Takže máme 20.10.2025. Opäť vás pozdravujem a opäť som tu s tarotovým videjkom. Dnes to budú rozprávky skombinované s bohyňou Isis. Tak poďme sa pozrieť na vašu správu. Takže máme 5 pentaklov. Je to príbeh o zlatovláske, ktorá ide lesom a vidí medvediu chalúbku. No a keďže dievčatko je zvedavé, tak sa pozrie pekne, čo je v chalúbke. Takže je tam jedna miska s krupicou, druhá, tretia. Dve sú veľké, jedna je väčšia, jedna krupica je príliš horúca, druhá príliš chladná, ale tá tretia je celkom fajn. Takže zje im kašu týmto medveďom. Potom si sadne na kreslo, jedno je príliš mäkké, druhé príliš tvrdé a tretie je fajn. Tak si chvíľku posedí a potom si povie, že by si rada zdriemla. Jedna posteľ je príliš veľká, druhá príliš malá a tá tretia je taká celkom akurát. Takže si zdriemne a nestačí vlastne si uvedomiť, že vlastne je to cudzia chalúbka. Medvedíky prichádzajú domov a pýtajú sa, kto jedol z môjho taniera, kto sedel na mojom kresle, kto ležal v mojej posteli. Keď malé medvedíča vidí zlatovlásku. No a zlatovláska nakoniec ujde, nechá vlastne im škodu a medvede sa nikdy nedozvedeli, kto bol vlastne na návšteve. Takže čo je posolstvo pre vás, priatelia moji milí, je, že zažívate nejakú škodu, nejakú stratu. Možno je to aj emocionálna strata, možno je to nejaké zranenie, ktoré vám niekto spôsobil. Je to ako keby nám niekto pošliapal v záhradke krásne tulipány, ktoré my si tam krásne pestujeme, alebo krásne paradajky. A skrátka je to tak, že je tam strata. Takže či už je to emocionálna strata, alebo je to materiálna nejaká škoda, že ste prišli o nejaké peniaze, alebo skrátka vás niekto oklamal, dostal, zmanipuloval, tak skrátka je na čase si uvedomiť, že máte svoju silu a je na čase si uvedomiť aj, že potrebujete túto stratu nejakým spôsobom liečiť. Takže tuto vlastne v kartách bohyne Isis vám vyšlo vojdi do komnaty liečenia. Áno, liečenie v božskej komnate Isis. Isis vám ponúka dar liečenia. Naozaj môžete si predstaviť, že ste v takejto krásnej komnate, nejaký zlatý chrám, kde vojdete a tam sa liečite. Predstavte si, že vaše srdce sa naplňa zlatým svetlom. Otvárajte srdce, dovoľte si vyplakať sa, oplakať si túto stratu, uvedomiť si, čo sa stalo, keď vás niekto manipuloval, tak iba sa z toho poučiť a už sa v tom nebahniť a skrátka všetko potrebuje čas. Čas zahojí všetky rany, ako sa hovorí. Takže môžete si predstavovať túto komnatu a potom vlastne skrz svoju stratu a skrz možno aj to, že vás niekto oklamal, či už na pracovisku, alebo vás niekto dostal o peniaze, alebo možno je to aj rodinný príslušník, ktorý vás nejakým spôsobom podlo oklamal a priniesol vám nejaký iný príbeh a vy ste tomu uverili a teraz ste sa zobudili. Tak skrátka iba tam dať odstup a ísť ďalej. Vaša vlastná sila, áno, to je váš kľúč. Takže treba si to zvedomiť, že OK, stalo sa to a poučiť sa z toho a samozrejme čas prinesie tie správne riešenia a takisto aj tie správne liečenia, ako sa hovorí. Takže je to čas liečenia pre vás. Dovoľte si prechádzky v prírode a pozrite sa na tú nádheru, čo je vonku, na listy, čas, keď svieti možno slnko a proste
naladiť sa tak nejak na to svoje srdce, na tú svoju komnatu duše, vstupovať tam, liečiť svoje vnútorné dieťa a poučiť sa z predchádzajúcich lekcií. Takže, priatelia moji milí, toto bol pre vás výklad, vaša krátka správa. Takže keby ste chceli výklad na vašu konkrétnu otázku aj s astrologickými súradnicami, tranzitmi alebo skrátka, ja neviem, numerológiou, astrológiou, tak ma kontaktujte, stačí mi napísať na e-mail váš príbeh, ktorý by mohol byť napísaný celkom tak hĺbšie, aby som vedela, že čo vlastne potrebujete riešiť, aby to bolo o to jasnejšie potom vlastne v kartách, aby sa mi s tým dobre pracovalo. Takže vás pozdravujem a liečte svoje srdce a svoju dušu. Takže majte sa krásne. Halo, je 20. október 2025, opäť som tu s tarotovým videjkom a s krátkou správou pre vás. Dnes budeme používať rozprávky a takisto aj liečivú silu bohyne Isis. Takže poďme sa pozrieť na to, aká je tá vaša krátka správa. Vaša rozprávka je veľmi zaujímavá, je to príbeh o dvoch bratoch. Jeden brat na druhého bol strašne hnusný a strašne ho ničil a terorizoval, tak tento chlapec sa rozhodol, že odíde z domu a vyšiel do lesa, túlal sa lesom, tam si sadol k takému veľkému stromu a začal plakať. Takže zjavil sa mu taký starček a hovorí mu, že vlastne prečo pláče ten chlapec, a on hovorí, že je mu smutno, že sa stratil a zároveň nechce ísť domov a zároveň by videl nejaké iné krajšie svety. Tento starček mu hovorí: ja ti ich ukážem, ja proste už putujem mnohými životmi, poznám rôzne múdrosti a skúsenosti. A keď sa pozrel tento chlapček na tohto starca, tak zistil, že má krvavé nohy. Chlapček sa zobul a hovorí: tu máš moje topánky. A tento starček hovorí: vieš čo, ty si taký veľmi štedrý, tak ja ti za to dám takú čarovnú skrinku. A keď budeš v kríze, tak ju skrátka iba otvor. No a chlapček vyrastol v mládenca, vedel sa o seba postarať, ale jedného dňa proste v tom lese tak nejak začal byť sám, začalo mu byť smutno. Začalo mu byť smutno. No a tak sa rozhodol, že pôjde do mesta, ale predtým ešte otvoril čarovnú skrinku. Jak ju otvoril, tak tam sa roztancovala víla a hovorí mu: chlapček, čo si praješ? A on hovorí: chcel by som takú veselú spoločničku pre seba. OK, tak ja ťa zavediem k nej. Ocitol sa na lúke pred takým domom a už mu išiel oproti starec a hovorí mu, že aha, my vieme, prečo si prišiel, statný mladenec, prišiel si požiadať o ruku dcéru náčelníka, ale je to ťažká úloha a pravdepodobne aj ty zomrieš ako ostatní. Náčelník hovorí, že musíš presunúť horu na iné miesto. No chlapček večer otvoril skrinku, požiadal vílu, aby hora bola premiestnená. Tá víla horu premiestnila. No a úlohu vlastne splnil. Všetci boli prekvapení, keď hora na druhý deň ráno bola na inom mieste a považovali ho za nejakého mága. Ale dali mu ešte druhú úlohu. Musíš vyhnať nepriateľa z našej dediny, tu neďaleko, aby bol kľud. Chlapček zase otvoril skrinku, úlohu zvládol a v dedine zavládol mier. Takže získal ruku tejto
dcéry náčelníka a žili celkom dobre, až kým vlastne sluha nevypátral, že za všetko môže tajomná skrinka. Skrinku ukradol a do skrinky povedal, že chcem, aby tento dom bol premiestnený celý do lesa. Takže náčelníkova dcera jedného dňa zmizla. Chlapček ale mal zázračné šípy, vystrelil šíp, ktorý dopadol presne do toho domu, takže ho zaviedol do toho domu a v podstate sa veľmi rýchlo porátal s tým sluhom a vlastne povedal potom do skrinky, že chce, aby všetko bolo tak ako predtým, aby dom bol premiestnený tam, kde stal. No a vlastne žili šťastne, až kým nepomreli. Takže pointa tejto rozprávky je vlastne, že dostáva sa vám dar za nejakú štedrosť a proste aj prácu, aj vašu takú šikovnosť a rýchlosť, takže budete odmenení. V každom prípade áno, užívajte si vlastne túto odmenu, pretože si ju zaslúžite. To je vlastne pointa tejto rozprávky. No a tuto sa vám ponúka zase nejaký dar, bohyňa ťa zázračne lieči. Je to pripomienka na liečenie vašich emocionálnych traum a niečo, čo tam máte ešte strašne tak v hĺbke ako nejaký trň alebo nejaký šíp, ktorý máte v srdci. Takže všetko sa teraz lieči a vlastne vo vašom prípade to ide aj cez prácu a dostávate vlastne aj odmeny v podobe financií, takže vaša situácia sa celkovo zlepší a celkovo to liečenie závisí aj od toho, že nesmiete lipnúť na výsledku. To sa týka vlastne aj práce. Ďalej pracujte na tom, čo pracujete a týka sa to aj liečenia. To znamená, že nelipnúť na ako keby výsledku, ale skôr sa sústrediť na ten proces. Takže je to nejaká zmena, sa tam deje vo vnútri, aj cez tie stereotypy, aj cez tú prácu a potrebuje sa to vyčistiť skrátka. Takže ja sa s vami rozlúčim, toto bol kolektívny výklad. Keby ste chceli výklad na vašu konkrétnu otázku, tak ma kontaktujte. Viem vám to dať do videa, ktoré si viete takto pozrieť doma, v pohodlí, v papučkách. A celé to video bude o vás, o vašej otázke, kde viem spojiť tarot, vedickú astrológiu, numerológiu a stačí, keď mi napíšete váš príbeh a pozrieme sa na to. Takže ja sa už teším na vás a prajem vám krásne dni.